Moje obľúbené prirovnanie, keď sa rozprávame o rozdieloch v platoch mužov a žien, je sa pozrieť na to, ako sú platení a odmenovaní herci v pornopriemysle. Zdravíme všetkých hamburgerové deti. Dnes, ako môžete vidieť, sedí vedľa mňa naša kolegyňa Veronika. Čauko. Čau. A dnes sa budeme baviť o rozdieloch v platoch medzi mužmi a ženami. Keďže je to celkom populárna téma, myslím, že práve nedávno boli nejaké nové dáta zverejnené, nejaké nové dni a podobne, tak povedzme niečo o tom viac. 2. apríla sa v USA oslavuje Equal Pay Day. Teraz 5. apríla bol deadline v Európskej komisii na pripomienkovanie jednej smernice, ktorá sa zaoberá odmeňovaním žien a mužov. No a na Slovensku sa tiež pred pár dňami odvysielalo niekoľko reportáží, kde sa tejto téme venovali. Relatívne povrchne, ale teda spomenuli to. A aké teda nejaké čísla, povedzme si, že koľko to vychádza, že koľko vy ženy máte podľa týchto štatistík nižší plat? Vychádza to zhruba tak, že ženy majú 80% platu ako muži. Takže z každého eura, čo zarobí chlap, žena 80%. Aspoň takto nejak sa to prezentuje v médiách, ale my ako ekonomovia asi vieme, že to nie je také jednoduché, že tá štatistika nejakým spôsobom vzniká a to, ako vzniká, trošku skresluje to, čo chce povedať. Že sa neporovnávajú jablka s jablkami, ale tak trošku jablka s hruškami. Chceš niečo o tom viacej? Ty by si to chcel. Hej, tak ja veľmi chcem, tak ja to poviem. Táto štatistika vzniká v zásade takým spôsobom, že sa zoberú všetky mzdy mužov, napríklad na Slovensku, spočítajú sa a vydelia sa počtom mužov, zoberú sa všetky mzdy žien, vydelia sa počtom žien a dostane sa nejaké priemerné číslo. A potom sa porovnávajú tieto priemerné čísla. A to je samozrejme problém z viacerých dôvodov, lebo muži a ženy robia v rôznych zamestnaniach, na rôznych pozíciách, majú rôzne úväzky, robia rôzne dlho, majú veľa rôznych skúseností, rôzne školy a podobne, takže sa to nedá s týmto spôsobom jednoducho porovnať. Keby sme sa pozreli priamo na to, že koľko zarába konkrétna žena na nejakom mieste, nejaké pozície s nejakými skúsenosťami a na rovnakého muža, tak ten pay gap sa zniží niekde na úroveň pár percentuálnych bodíkov. Áno, no ide o to, že pay gap existuje vo všetkých členských štátoch únie aj na celom svete, ale treba povedať, že tam sú rôzne príčiny a tiež treba brať do úvahy tie rôzne faktory. Treba sa pozrieť na to, ako je oceňovaná práca, teda že či za rovnakú prácu dostávame rovnaké ohodnotenie. Potom je tam otázka toho, že akú prácu si vlastne vyberáme, hej? Že niektoré povolania sú stále považované za typicky mužské, niektoré typicky ženské. Ja by som ťa možno teraz preušil, že ešte by som ostal u tej samotnej štatistiky, lebo mňa ako ekonóma na tom zaujalo, alebo my ekonómovia by sme k tomu povedali takú vec, že ak naozaj existuje taká situácia, že muži a ženy robia úplne rovnakú prácu a z nejakého dôvodu ženy dostávajú iba 80% mzdy mužov, tak teraz odrazu tí podnikatelia by mohli veľmi ľahko zarobiť na tom, že budú nakupovať lacnejšie ženy. Že prečo by toto akože nerobili? Chápeš, že tí podnikatelia by mal nižší zisk, ako keby sa rozhodol zamestnať ženu. Že toto je akoby taký logicko-analytický argument. Logicko-analytický neľudský argument. No nie je neľudský, ide o to, že na trhu je taká tendencia, že ľudia chcú dostávať vyšší zisk, a existuje tam nejaká tendencia k tomu, aby rôzne veci boli oceňované do takej miery, ako majú produktivitu. A keby bola naozaj taká situácia, že odrazu ja teraz môžem si zamestnať muža a ženu, ktorí budú robiť úplne to isté z pohľadu nejakej firmy, pridajú mi rovnakú hodnotu, a môžem zamestnať ženu, kde bude mať nižšie náklady o 20%, pričom náklady na mzdy tvoria častokrát vo firmách veľkú časť tých celkových nákladov. Teda by bola veľká motivácia mňa ako podnikateľa jednoducho radšej zamestnať tú ženu. A jasné. To inými slovami hovorí o tom, že možno, že ten pay gap nebude až taký vysoký, možno, že bude nižší a že budú to práve zohľadňovať všetky tie veci, o ktorých som ja hovoril. Ale nech sa páči, chcel asi ešte? No, tam ide o to, že keď sa aj pozrieš na tie štatistiky, keď ich tak miluješ, tak najväčší pay gap je v krajinách ako Jemen, Sýria, Irak. Hej. V Európe sa pohybujeme v priemere od 8 do 20% a tam je to nad 30%. Hej. Čiže ty keď vravíš, že nie je to až také zlé, tak hej, akože neporovnávajme sa tam s tým, čo je zlé. To je úplne super argument, lebo sa mňa, že ja som videl tie čísla aj nejak z
alebo štatistiky sa začali zbierať nejak povedzme, že 30-40 rokov dozadu. No. A podobná situácia s tým, že PG bol okolo až 40%, bola aj na západe. Že ten PG postupne klesá, dneska sa dostal povedzme na nejakých 20%, ten neočistený. A mám, situácia bola v minulosti oveľa horšia, že nám, že naozaj nemali rovnaké príležitosti na vzdelanie, na získanie práce. A táto situácia stále pretrváva v tých krajinách, ktoré si spomínala, povedzme nejakých moslimských krajinách a podobne. No hej, len u nás sa s tým snažíme niečo robiť a u nich je to asi ťažšie. Čiže ja by som podporila to, že niečo s tým treba robiť. Niečo s tým treba robiť. Otázka je, že čo a ako. Hovorila si o tom, že muži ako keby majú iné typy zamestnaní alebo dostávajú sa do iných typy zamestnaní, tak možno, že o tomto keby si teraz niečo viacej povedala. Alebo majú iné roli v spoločnosti. Tam ide o výber povolaní ako taký, hej, že máme zaužívané, že sú zdravotné sestry, máme zaužívané, že sú manažéri, hej. Už len podľa tohto sa to rozdeľuje často. Sú tam zaužívané tie stereotypy, že na jednej strane žena má ostať na materskej a tým pádom jej chýba tá zručnosť, na druhej strane muž má sa starať o rodinu a teda mu zaplatíme viacej, lebo však sa stará o rodinu, hej. Že tieto zaužívané veci by bolo treba asi trošku rozobrať. A myslíš, že sa to nejak akoby v čase nevyvíja? Že... Vyvíja, hej, určite. Že ideme lepším smerom, ako sme boli. No ale ono sa to nedieje samé od seba, hej, to ľudia musia meniť. No ja som akože tiež určite taká skrytá feministka trošku a tiež som za to, aby mali, ja mám napríklad dceru, takže tiež som za to, aby mali rovné príležitosti, ale niektoré práve také tie reportáže, ako si spomínala, že boli na Slovensku, kde naozaj až tak emotívne a ja si dovolím povedať ako ekonom, že šírili ekonomické hoaxy, že jednoducho naozaj, že tu nejakí muži, ktorí, alebo tu nejakí zamestnávateľia, ktorí diskriminujú ženy a dávajú im na schvál nižšie platy a robia to kvôli tomu. Ale tak nejakí asi sú, hej. Prosím? Určite nejakí sú, ale práve to je krásne na tom trhu, že oni sú penalizovaní, hej, že keď niekto chce byť takýto sexista, tak jednoducho musí zaplatiť viacej tomu mužovi. Pričom žena by mu dokázala urobiť rovnakú prácu v jeho firme. Hovorila si ešte o tom výbere povolaní a tam mi príde také zaujímavé, že keď sa pozrieme na tie štatistiky, ktoré ja tak mám veľmi rád, tak keď sa pozrieme, že áno, muži si vyberajú alebo dostávajú sa do pozícií, ktoré sú výborne platené. Hej, že skôr sú to tí lekári muži a sestričky sú ženy, muži sú piloti a ženy sú stevardky, hej, že takto to niečo vidíme. Ale to je povedané taký trochu skreslený pohľad, že sa pozeráme iba na tých, akéby, tých mužov víťazov, tí, čo sa niekde dostali hore, na tú distribúciu tých vrchných čísel a nepozeráme sa na tú spodnú distribúciu. Že medzi mužmi je taktiež oveľa viacej, povedzme, že bezdomovcov, ľudí vo väzení, ľudí s nejakými psychologickými chorobami v bázinci. A teda inými, že áno, medzi mužmi je hrozne veľa workoholikov, teda takých, ktorí naozaj robia 80 hodín do týždňa, sú to top manažeri, dostávajú vysoké mzdy, ale naozaj, a je ich viacej akoby žien, ženy možno, že majú aj iné preferencie, alebo nejaký spoločnosť tlačí k tomu, aby ostali v domácnosti, ale musíme sa pozrieť na druhú časť distribúcie, na tých mužov, ktorí sú tí lúzri. A tých je tam akože oveľa tiež viacej, hej, že keď sa pozrieme, že koľko z celkového množstva, koľko ľudí zomrelo v zamestnaní, tak 93% boli muži. Hej? A to je práve preto, že muži robia také tie divné zamestnania ako baníci, taxikári, ja neviem, vojaci, policajti a podobne. Môže byť. Ako v podstate len hovoríš to, že netreba porovnávať hrušky s jablkami. Hej, keď to meriame. Že keď sa pozrieme na ten priemer, tak priemer môže tak trošku skresľovať. Jo. Že muži sú takí tí extrémisti, že extrémne v alkoholici, ale potom sú to aj bezdomovci a ľudia vo väzení. Takže keď niekto chce urobiť také intervencie, ako som že kolega nám teraz hovoril, ktorý to bolo s tou ECBčkou, ako to bolo? Že v Európskej centrálnej banke v borde musí byť polovica žien. Také niečo chcú ešte tam zaviesť, alebo to už je? Také niečo chcú zaviesť, myslím. Hej. Tak ako keby, hej, že akože chcú tam mať nejakú rovnosť, že 50-50, tak ale teraz by možno, že mali akoby rovnakú požiadavku zniesť aj určitému spodnému časti distribúcie, že teraz by sme mali rovnaké množstvo mať bezdomovkyň a rovnaké množstvo žien vo väzení. Je to také ako, že hlúpe. Je to preháňanie, ale ako keby takto by sme dosiahli tú rovnosť, hej? Že my nemôžeme sa pozerať iba na tú časť distribúcie tých víťazov, ale musíme sa pozerať na tých lúzerov. No ale to je ako to, čo sa vo všeobecnosti hovorí, že kvóty nie sú riešenie, že skôr to treba riešiť iným spôsobom. Hej. A aké teda sú ešte nejaké príklady krajín, kde sa snažia proti tomu bojovať nie úplne šťastným spôsobom? Tak či je šťastný alebo je nešťastný, to sa len ukáže. Napríklad v Islande, na Islande majú povinnú certifikáciu firiem, ktorá má viac ako 25 zamestnancov s tým, že musia dokázať, že platia všetkým rovnako. Ale oni to zaviedli len, myslím si, že minulú jeseň, takže to ešte nevieme to vyhodnotiť. To nevieme vyhodnotiť. A čo sa stane, keď nemajú? Dostanú pokutu.
Nevieme ako veľkú? Nebolo to nejaké neboli likvidačné tie pokuty, že... Hej, ja napríklad viem niečo o Anglicku, tam je to také trošku asi miernejšie, že tam je to samozrejme, že pre firmy, ktoré majú viac ako 200 zamestnancov, tak oni musia robiť nejaký reporting, ktorý pošlú štatistickému úradu miestnemu a on to potom zverejní a potom hej, sú tam také štatistiky, že ja neviem, nejaká spoločnosť, ktorá je, prevádzkuje lety, to aerolinka, tak má pay gap 50%. A že akože nejaký spoločenský tlak ma tlačí na to, aby to vyrovnávali. Ale keď sa na to pozrú štatistici a ekonomovia, tak zistí, že celý ten pay gap je stvorený tým, že 95% mužov robí pilotov a pri tých stewardkách sú väčšinou ženy a voľa menej... No, to je to, čo stále, že treba porovnávať ekvivalenty, nie extrémne. Že ten pay gap vlastne sa stratí, keď je to porovnáme s tým, že aké majú pozície. No a toto môže mať také negatívne dôsledky, že napríklad môže byť firma, ktorá má nejaké juniorské pozície, má vysoký pay gap a teraz ona sa rozhoduje, že najmeme nejakú junior analytičku ženu, ktorá bude mať nižšiu mzdu kvôli tomu, že je junior analytička a nám to zvýši ten pay gap, lebo ona bude pridávať práve k tým ženám s nízkymi mzdami, alebo radšej nás príjmeme muža analytika na junior pozíciu, čo nám vlastne zniží ten pay gap. Takže my mali teraz akéby vďaka tejto politike, tohto nejakého tlačenia na podnikateľov, budú mať motiváciu nepríjmať mladé ženy do svojho zamestnania, aby si náhodou nezvyšovali týmto spôsobom pay gap. Takže to môže byť taký nezamýšľaný dôsledok toho, že čo táto politika môže pôsobiť. Hej, no, ako ono sa to rieši na úrovni legislatívnych príkazov a direktív preto, lebo to je asi jednoduchšie nastoliť to príkazom, ako zmeniť spoločenské zmýšľanie, hej? Aspoň to si myslím ja. Hejže, a tiež je to, že niečo fungovalo nejakým spôsobom dlho predtým, neznamená, že to tak musí fungovať navždy. Hej, spoločnosť sa vyvíja. A to vidíme, hovorím, ako sme sa rozprávali o tom, že dnes na trhu práce veľká časť žien je, čo pred 50-60 rokmi nebolo. A je to aj vďaka práve tlaku rôznych hnutí a povedzme nejaké antikoncepcie a podobne. To si zase vyhrotil. No, ale tak ako napríklad Radičová hovorí, že ona sa do politiky nevráti, lebo tam je slušnosť a Čaputová ide s tým, že ona tam tú slušnosť chce vrátiť. Práve preto. To je výborný pojem, že to sme asi nespomenuli, že my máme teraz prezidentku. No, by som to zhrnula tým, že komplexný problém sa nedá riešiť jednoduchými odpovediami. Tak, to je myslím, že naše heslo a asi toto stopneme. Ďakujeme za pozornosť. Určite napíšte váš názor na pay gap, čo si o tom všetko myslíte. My si to prečítame. A dovidenia.